Ahojte, opäť vítajte v Know-how. Dnes máme ďalšieho zaujímavého hostia, ktorý nám dnes porozpráva o jednej nie úplne voňavej téme, ale za to veľmi, veľmi dôležitej. Je tu s nami Ján Chovanec, generálny riaditeľ Zväzu odpadového priemyslu a viceprezident Asociácie priemyselných zväzov a dopravy, ale vy ste teda odborník na odpad. Dobrý deň. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie. Je to také, že vlastne vy sa tomu odpadu venujete celkom s vášňou, by som tak povedala, aj s takým zanietením a máte dokonca aj také mimo slovenské skúsenosti. Ako ste sa teda k tomu dostali a ako sa to dá celé vnímať tak, že máte aj tie mimo slovenské zahraničné skúsenosti s odpadom? Takto, ja som si možno po škole, ktorú som študoval tu v Bratislave na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského, ekológia, nikdy neprestavoval, alebo teda ani netušil, že raz budem riešiť odpady. Po tej škole takým relatívne naivným spôsobom som oduševne nechcel zachraňovať Zemegulu. Planetu, super. Keď policajti zastavia, alebo sem tam sa mi stalo, že sa mi zastavili a hovorili, kde pracujete? Viem, že zachraňujem Zemegulu. Super, ale podľa mňa si predstavovali, že sa s Greenpeaceom privezujete o nejaké stromy, nie? Áno, tak ako ja som v minulosti trošku, povedzme, tým, že som z východu pôvodom, tak nie, že spolupracoval, ale bol aktívny podporovateľ lesoochranárskeho zoskupenia Vlk. Čiže to boli také tie začiatky a každý mladý človek je, povedzme, taký zapálený v mládí. Ja som teda aj tú školu vyštudoval a tiež aj tá ekológia sa hovorí, že to je turistika za peniaze, takže som teda musel aj chodiť. No a po škole som teda nastúpil, alebo teda hneď ešte možno pred štátnicami podpísal zmluvu s spoločnosťou, ktorá, dá sa povedať, bola a stále je takým stredoeurópskym hráčom na poli environmentálnych záťaží, čiže ekologická firma, ktorá sa zaoberá sanáciou znečistení, ako povedzme tu v Bratislave som dokonca mal na starosti projekt prieskumu Rakúnskej skládky, Istrochemu na východe Chemkostrážskej. Na tom v tejto oblasti tých envirozáťaží aj s tým prekryvom povedzme do zahraničia, ako boli projekty v Rumunsku, v Bulharsku, podarilo sa mi dostať aj do Vietnamu alebo Mongolska, čiže tieto veci ma dosť, by som povedal, inšpirovali alebo teda tak nadchli ďalej v tejto práci pokračovať, ale ako prišla rodina, tak tie, dá sa povedať, túlavé topánočky som potreboval odložiť nabok a uvažoval som, čo ďalej. Ako sa, povedzme, ďalej nejakým spôsobom, dá sa povedať, rozvíjať v tej ekológii. A zhodou okolností som sa dostal, a to bola veľká náhoda, do jednej z najväčších odpadových spoločností na Slovensku, ktorá pôsobí na východnom Slovensku. No a tam som ako keby prírodovedec, taký edukatívny typ, dostal na starosti legislatívu a cez tú legislatívu postupne som išiel hore a dá sa povedať, že slovo dalo slovo a v určitej dobe mi povedali, že teda budeš musieť zase cestovať minimálne do Bratislavy. Áno. A že založíme nejaký zväz odpadového priemyslu a po tom založení zväzu sme sa teda spojili aj s Asociáciou priemyselných zväzov a dá sa povedať, že teraz tá moja hlavná práca je o ekologickom lobbingu. Ale stále si môžete povedať, že tak trošku zachraňujete planetu. No, máte to tam niekde stále na pozadí, predpokladám. Ako takto, že áno, ja zastupujem firmy, ktoré sú v tom zväze, zastupujem záujmy tých firiem, ale v podstate hlavná a prapodstata tej mojej činnosti je robiť takého watchdoga. To znamená, že pozerať sa na tú legislatívu, pozerať sa na tú európsku legislatívu a snažiť sa, aby všetci dodržiavali rovnaké pravidlá, aby ten trh bol pre každý subjekt rovnaký, aby sme eliminovali obchádzanie zákona, aby tu neboli takí freerideri. Tým, že v tom zväze ja mám obrovské spoločnosti korporátne, tak oni samozrejme nemôžu na tom trhu pracovať ako obchádzať zákony, ale žiaľ aj na Slovensku stále máme proste veľa firiem, ktoré sa snažia nejakým spôsobom prekľúčkovať. No a mojou úlohou okrem snahy teda posúvať tú legislatívu a modernizovať odpadové hospodárstvo je aj trochu teda
na tom trhu naprávať určité pravidlá. No. Ale vy asi robíte aj veci tak, aby ľuďom dávali zmysel, aby to nebolo možno, že iba pro forma. A my sme sa ešte teda predtým, ako sme začali rozhovor na kamery, sme sa rozprávali. Bavili sme sa o recyklovaní a zistili sme, že vlastne recyklácia a triedenie odpadu nie je to isté. Lebo ja som povedala vetu, že som bola zvyknutá recyklovať odpad tam, kde som bývala a teraz momentálne bývam na mieste, kde sa to nerecykluje. A vy ste ma opravili, že triedenie a recyklácia je niečo iné. Takže si poďme povedať taký základný rozdiel. No, základný rozdiel je ten, že vyhodíme, alebo teda keď vyprodukujeme nejaký odpad, prídeme niekde k nejakému stoisku a tam vidíme teda farebné nádoby. Máme tú čiernu nádobu, kde teda by mal končiť zvyškový odpad, ten nevytriedený, niečo, čo proste nám vzniká z domácnosti. A potom máme tie farebné nádoby. Klasika, zavedený triedený zber a u nás veľmi úspešná rozšírená zodpovednosť výrobcov. To je taký komplikovaný výraz a väčšina médií, keď toto tak začneme túto terminológiu používať, tak veľa ľudí tak prestane to vnímať. Je to niečo, to sú recyklačné poplatky. To znamená výrobcovia, ktorí produkujú na Slovensku, alebo teda vyrábajú, alebo dovážajú nejaké obalové materiály, napríklad papier, plasty, alebo aj elektroodpad, to máme chladničky, tak musia do toho poplatku, do tej ceny, za ktorú my platíme ako spotrebitelia, zahrnúť aj ten recyklačný poplatok. Čiže to, keď ja vyhodím do triedeného zberu, do toho triedenia, tej oddelené zložky, ako je, hovorím, ten plast, papier, sklo, kovy, tak malo by to byť zadarmo a je to už zaplatené pri kúpe tých výrobkov. No a dostávame sa ako k tej téme triedenia. Áno, veľa ľudí si myslí, že teda ak vyhodí nejaký plast do žltej nádoby, automaticky je komplet tá celá nádoba zrecyklovaná, že pomohol výrazným spôsobom tej ekológii. Áno, treba triediť, treba veľmi čisto triediť. Ideálne je dávať, povedzme, aj pozor na susedov, čo tam vyhadzujú. Ideálne proste tlačiť na správcov bytových domov alebo povedzme na mesto, kde teda je teda manažment za samosprávu, aby teda tie stoiska boli moderné, aby boli uzamknuté, aby ten triedený zber, teda to úsilie, ktoré vynaložíme na to triedenie, aby naozaj sa preklopilo do tej recyklácie. No prax je trochu iná. Častokrát býva ten triedený zber znečistený, čiže to je hneď prvý moment, ktorý robí problém s tou recykláciou. To znamená, že predtým, ako hodím plast do žltého kontajnera, by som ho mala umyť alebo aspoň oplachnúť? Viete čo, to je tiež téma. Tí recyklátori majú na to linky, kde vedia, povedzme, tie jogurtové obaly alebo niečo očistiť, ale... Takže vy to myslíte skôr tak čistenie v rámci toho, že sú tam naozaj iba tie materiály, ktoré patria do toho. Myslím to tak, že niekto hodí do žltej nádoby zmesový komunálny odpad. Hej? To znamená, znečistí celý objem a je veľmi problematické potom to dotriediť. Je to už teda zamastené, napríklad papier. Hej? Keď je papier od oleja, to už veľmi neviete zrecyklovať, čiže tiež veľká téma pizzový obal. Patrí, nepatrí do papiera alebo do tej modrej nádoby. Závisí od naozaj tej zberovej spoločnosti a od recyklátora, či sa vie vysporiadať s takýmto materiálom. Ale vrátim sa k tomu, čiže skutočne žiaľ, je to častokrát téma tej čistoty, ale v mnohých prípadoch zberáme aj obaly, ktoré sa nevedia recyklovať. Ľudia si teda myslia, že teda to bude zrecyklované, ale výrobca uviedol na trh povedzme obal, ktorý neviete zrecyklovať a tým pádom sú príklady zo zahraničia, na ktoré sa často poukazuje, že teda vedia vytriediť 80% zmesového komunálneho odpadu. To je fajn, ale reálne vedia zrecyklovať, skutočne premeniť ten odpad na ďalšiu surovinu, povedzme len 50%. A tých 30% je odpad, ktorý sa musí zneškodniť alebo energeticky zhodnotiť. Dobre, takže jedna vec je triedenie, teda potom tá druhá vec je, že ako sa to potom podarí premeniť na nejaký ďalší materiál alebo na niečo ďalšie. Dať tomu druhú šancu alebo život. Dať tomu druhú šancu život. Čo sa teda deje s týmto odpadom na Slovensku? Tak na Slovensku funguje od roku 2016 skutočne funkčný systém rozšírenej zodpovednosti výrobcov, čiže každé mesto, každá samospráva, obec má zabezpečený triedený zber.
ktorý teda výrazným spôsobom znížil produkciu zmesového komunálneho odpadu, takže sme sa povedzme v rýchlosti za 15 rokov posunuli z nejakých 20% na aktuálnych 51% recyklácie. Čiže, Čo je super. Čo teda na Slovensku, kde ťaháme za kratší koniec, je skládkovanie. To znamená, že väčšina územia, 80% územia na Slovensku žiaľ stále svoj teda nerecyklovateľný odpad musí zaskládkovať, pretože proste sa tu ten odpadový sektor nerozvíjal ako by sa mal. Ale vrátim sa k tej prapôvodnej otázke, čiže áno, tie triedené zložky po vytriedení, tie zberové spoločnosti musia to triediť, pretože stále tam je nejaká nečistota a potom ich obchodujú na nejakom trhu a snažia sa ich predať. Veľmi, veľmi dobre sa na Slovensku spracováva tie kapacity na spracovanie. Máme výrazne vyššie, možno ako sa tu ten odpad tvorí, je sklo. Máme tu obrovskú spoločnosť, dá sa povedať taký hlavný recyklátor skla. Čo sa týka papiera, máme tu papierne, to znamená tiež s recykláciou papiera nebýva problém, alebo že by sme ho nemali kde umiestniť a zrecyklovať. Plasty máme zálohový systém, ktorý časť teda toho, dá sa povedať, najlepšieho materiálu odklonil. A to nehovorím, že teda ten zvyšok sa nedá recyklovať, ale s tými plastami býva asi najväčší problém. Toto je téma, ktorá teda sa dotýka povedzme aj tých cien, keď tak možno to premostím, plast sa vyrába z ropy. Uh-huh. Viem, že teraz aj stúpli ceny na výrobu rôznych aj fľaš a že mnohí výrobcovia rôznych, či sú to nejaké limonády alebo hocičo, majú teraz akože dosť ťažké časy, pretože ten náklad na vyrobenie je teraz o mnoho vyšší. No, môže byť, súvisí to možno s infláciou, s nejakým narastom mzdy, ale práve teraz aktuálna kríza v hormužskom prieplave súvisí s tým, že ak je ropa drahá, tak tá recyklácia sa oplatí. Lebo vlastne vy používate na výrobu nových plastov, alebo plast môžete vyrobiť buď z ropy, teda z primárneho materiálu, alebo používate recyklovaný materiál. Ak je primárny materiál lacný, tak tá recyklácia nie je konkurencieschopná. A ak sa na trhu tie ceny zdvíhajú kvôli povedzme takýmto nejakým výkyvom cien ropy, tak naopak tá recyklácia sa oplatí. Čiže recyklátor, ktorý povedzme niekedy nechcel zobrať nejaký druh plastu, lebo proste mal iný lacnejší materiál, alebo povedzme nevedel predať ten svoj recyklát kvôli tomu, že výrobca plastov mal lacnú ropu, tak práve pri tých výkyvoch na tých trhoch sa to častokrát mení. Čiže ak je ropa drahá, recyklácia ide na plné obrátky. Uh-huh. Dobre, takže takto sme si to nejakým spôsobom rozdelili. Trošku sme načrtli aj tému skládkovania. Ano. A možno, že s tým súvisia aj rôzne spalovne. Uh-huh. Je to taká nie úplne čierno-biela téma, aj keď teda ľudia to radi vidia čierno-bielo. Niektorí hovoria, že je to super, druhí hovoria, že nie je to super, je to záťaž environmentálna. Tak ako to s tými spalovňami je a ako sme na to na Slovensku? Je to téma, ktorá naozaj polarizuje spoločnosť. Rozpráva do tej témy alebo vyjadruje sa k tej téme veľa ľudí, ktorí to berú tak veľmi emocionálne a nie ako keby odborne. Ja to prirovnávam napríklad k už teraz téme, lebo samozrejme pracoval som v spoločnosti aj z odpadového priemyslu, pozerá na ten vývoj odpadového sektora v okolitých krajinách, čo sa udialo vo svete. A my nemôžeme byť nejaký opustený ostrov, ktorý proste to bude robiť úplne inak ako zvyšok sveta. Iba, že by sme naozaj prišli na niečo brutálne prelomové a boli by sme si naozaj istí tým, že my to robíme fakt tak, jak sa to má robiť. Kežby, ale nebudeme tu rozvádzať tému školstva a povedzme nejakých našich super nápadov alebo vynálezov. Proste sme malá krajina. Tu si treba trošku pozerať, že na to, že žiaľ oveľa jednoduchšie a praktickejšie si brať príklady zo zahraničia, kde to funguje, ako tu niečo vymýšľať. No a pri tom spracovaní toho odpadu veľká, dá sa povedať, súvis s podobnou témou je napríklad veterná energia. Proste strašne veľká polarizácia pri
veterných turbínach, pri tých, dá sa povedať, akceleračných zónach, ktorá teda na Slovensku prebieha. Ľudia to samozrejme a priori odmietajú. V zahraničí vidíme, že sa tento segment rozvíja a tá diskusia o tom, či to môže zlastniť cenu energie alebo nie. No, podobne ako aj pri, povedzme, tých spaľovniach, aj tu je obrovský tábor hejterov alebo ľudí, ktorí sú proti a ktorí teda vyťahujú na povrch, dá sa povedať, rôzne podivné štúdie, neoverené. Ktoré nie sú pravdivé. Hej, čiže fakt ten zdravý rozum tam odchádza. A pri tých spaľovniach to je už dlhšia téma a Slovensko sa bortí s tou témou, že čo so skládkami už dekády. Boli tu v minulosti nejaké projekty, ktoré sa snažili nejako rozhýbať tento segment. Stále tu nám prichádzajú nové projekty. Obrovský problém, tak ako povedzme pri tej veternej energetike, tak aj pri tých odpadoch vidím pohľad štátu. Štát by mal povedať, deklarovať, tak ako v Čechách alebo v Poľsku, že skutočne nejaký objem tejto technológie tu potrebujeme a nastaviť nejaké pravidlá, benchmarky, že kde by to malo stáť a nejakým spôsobom spolu s tými investormi to tým ľuďom komunikovať. Hej. No, keď to necháva čisto na trh, tak samozrejme potom sa tu tá spoločnosť polarizuje. Proste nejdeme vôbec do témy bratislavského projektu spoločnosti Slovnaft a Ola, ktorá tu asi je taká veľmi, veľmi horúca téma, ale skutočne na Slovensku máme dve spaľovne, alebo teda moderný názov zariadenia na energetické využitie odpadu. Veľmi sprofanovaný názov z minulosti, často používaný spaľovňa, hej, a veľa ľudí to vidíte už pri tej diskusii, že chcú to používať, takže asi nemajú veľmi nie sú veľmi pozitívne naladení tejto téme, ale potom máme príklady Viedne, ale to bežne používané, kde tieto zariadenia sú v centrách a fungujú a skutočne tie spaľovne už nie sú spaľovne aj z legislatívy a to častokrát vysvetľujem, pretože oni vyrábajú elektrinu a teplo. Môžeme sa baviť o tom, že koľko... Mohli by sme ich nazvať nejako možno, že odpadové elektrárne? Áno, ja ich volám už, že elektrárne na odpad. Je to tak, pretože skutočne tá efektivita výroby a hlavne výroby tepla, ak teda je možnosť dodávať teplo z takéhoto zeva do nejakých sídlisk alebo mestských častí, tak sa skutočne dostáva na výraznú ekologickú úroveň a konkuruje aj zemnému plynu. Ale samozrejme tie prepočty sa rôznia, aj skladba odpadu a tie diskusie podobne ako pri tej veternej aj tu prebiehajú, niektorí hovoria, že nie, niektorí hovoria, že áno. Čiže to, čo Slovensko potrebuje a o čom ja tiež stále počúvam, že teda nepodporujme druhé najhoršie riešenie, hej. A tak to nazývajú, hej? Že druhé najhoršie riešenie. V tom odpadovom segmente máme tú odpadovú pyramídu otočenú, hej, čiže máte 5 druhov, tuším, spôsobov nakladania. Najhoršie je to skládkovanie, potom máte energetické zhodnocovanie, potom máte recykláciu, potom máte opätovné použitie, to máme povedzme pri textile. Jasné. A potom máme netvorbu odpadu. Hej, no. A jasné, že cieľ by mal byť vysoký. Mali by sme teda uprednostňovať tie najvyššie priečky, ale... Mali by sme netvoriť odpad, ale to je trošku asi zložitejšia téma povedať ľuďom, že viete čo? Netvorme odpad. Že ono sa to vlastne asi až tak úplne nedá. Ako cieľ netvoriť odpad si kľudne vytýčme. Hej? Kľudne vytýčme proste materiálovú recykláciu, kde proste budú všetky obaly recyklovateľné, ale všetci vieme, že tá zmena nepríde z dňa na deň a že potrebujeme nejaký middle age, proste niečo medzi tým skládkovaním a tým zero waste. A do toho proste si myslím, že skutočne je potrebné dobudovať nejaké elektrárne na odpad, ktoré povedzme budú fungovať 10, 20, 30 rokov a pomôžu, a to sú jediné ako keby spôsoby, reálne spôsoby odklonu odpadu zo skládok, a naozaj mali by byť taký medzistupeň až k tomu, dá sa povedať, top priečke tej odpadovej pyramídy, ktorú môžeme dosiahnuť, ale možno to stále bude len nejaká meta. Dobre, jeden názov je spaľovne, to ja už teda od tohto momentu nechávam ďalej, alebo teda tých elektrární na odpad. Aký mýtus taký najčastejší počúvate a možno, že najbizarnejší, pri ktorom vám stojí mozog?
Viete, že oni, tí ochranári, nič zlom, veď každý človek je mladý a ja som bol zapálený pre tú ekológiu a máme tú klimatickú zmenu a skutočne tie mladé ročníky vnímajú, že sa teda niečo s tou planetou deje. Témou ale je, že či teda Slovensko má a aký má výrazný vplyv na tie CO2. To je téma, hej. A asi tým, že my by sme, povedzme, holisticky tú spoločnosť vedeli pretransformovať, že zajtra povieme, nebudeme tvoriť odpad a asi by nezmiernilo z pohľadu toho odpadového hospodárstva z dňa na deň tie klimatické dopady. Ale čo ja počúvam, tak to je, povedzme, máte určité znečisťujúce látky, ktoré teda súvisia s tou prevádzkou, alebo hlavne v minulosti súviseli s tou prevádzkou, kedy tie filtre, to čistenie spalín nebolo na takej úrovni. Legislatíva európska aj slovenská tlačí na sprísňovanie a málo kto vie napríklad, že tie spaľovne musia prechádzať takým štvoročným cyklom, kedy sa stále vyhodnocujú a stále pridávajú ďalšie a ďalšie podmienky na znižovanie tých emisí. Hej. Máte kontinuálne meranie, musíte deklarovať znečistenie v rôznych frakciách a tak ďalej. No ale vrátim sa k tým mýtusom. Hej. Každá spaľovňa alebo ZEVO má komín vysoký 100-150 metrov. A ten komín má určité rozptylové podmienky a proste oni tie nejaké ochránarské združenia obchádzajú, povedzme, aj v zahraničí tie zariadenia, zberajú, povedzme, nejaké vajíčka alebo nejaké materiály a poukazujú na to, že sú tam nejaké znečisťujúce látky zvýšené, hej, v tých oblastiach. No ale neuvedomujú si, že keď ten komín má výšku 100-150 metrov, tak ak z neho niečo 0,0 nič vyletí, tak to dopadne, povedzme, v Maďarsku, hej, príklad Košice alebo Bratislavy, hej. Čiže to znečisťujúca látka nespadne za komín a nepada dole z komína a hneď za hranicu toho. Takže sa nám vlastne odstraňuje taký ten mýtus, že my vo svojom meste nechceme spaľovňu alebo teda elektráreň na odpad, pretože nám to znečistí prostredie. Áno, potom sú tu témy energetiky, čiže tie zariadenia, povedzme, nie sú až také efektívne. Bežne sa hovorí o tom, že nechceme tu nadkapacitu, to nikto nechce. Obrovská téma sa láme hneď pri EI, to je vlastne taký proces, kde sa posudzuje vplyv na životné prostredie, kde teda verejnosť do toho vstupuje, kde môže vyjadriť svoj názor, ale EIA je v podstate len taký prvý krôčik, no a potom nastupuje nejaký investor, ktorý musí presvedčiť banky, lebo tie zariadenia stoja 100-200 miliónov eur, to si povedzme, musí presvedčiť toho bankára, aby mu požičal na tú investíciu. A ten development, alebo proste ten investor musí mať veľmi dobre spočítané, či teda sa mu tá investícia v nejakom normálnom čase vráti, či tam bude mať dostatok odpadu, hej, a či vlastne to celé bude mať zmysel, lebo tá banka proste chce tie peniaze naspäť. Hej. Takže tá EIA je v podstate, dá sa povedať, nič a neznamená, že to zariadenie tam vôbec vznikne. Hej, lebo na Slovensku za posledné roky bolo pár nezmyselných projektov, to si treba povedať, ktoré boli situované na kraji Slovenska, niekde na hranici, alebo povedzme nejakých oblastiach, kde sa ten odpad ani nevyprodukuje v takom množstve a je tam povedzme nejaké kúpeľníctvo v blízkosti. A to všetci praktici alebo investori vedia, že to je taký pokus výstrel do tmy, že uvidíme, čo potom, buď dostaneme EU a tak ďalej. Ďalší mýtus je, že v podstate ten materiál z toho zariadenia, že aj keď energeticky zhodnotíme, povedzme 100%, tak stále 30% toho odpadu je toxický odpad, ktorý ja neviem čo. Hej. No, nie je to pravda. Hej. Bežná prax v zahraničí je, že tie popoloviny, ktoré sa častokrát tak tiež rôzne označujú, ale v tej slovenskej terminológii máme škváru. Hej, to je taký lepší, akoby uchopiteľný výraz a potom popolček, taký jemný. No a to zariadenie vyprodukuje tieto dve frakcie. Hej. Tej škváry je o dosť viac, hej, to je do nejakých 30%, ale tá škvára je bežne v zahraničí používaná v stavebníctve. Hej. Takže ju vieme znova ďalej použiť. Ona sa samozrejme musí nejakým spôsobom upraviť, podrviť, pretriediť a tam, kde nemáte prírodné kameňolomy, ako na Slovensku, Slovensko má trošku nevýhodu v tomto smere, že my máme relatívne veľa prírodného kameniva. Takže ten stavbár si asi vyberie radšej tú istotu a ide do prírodného kameniva ako do škváry, ktorá
vznikla povedzme z takéhoto procesu, ale vie mať určité parametre. A vie byť asi aj bezpečná, pretože by sa ináč nedala použiť. Áno. A toto je taký veľký mýtus, že to je nejaké toxické a že neviem čo, no nie je to tak. A už aj v Čechách je legislatíva, ktorá toto umožňuje. A čo je problém, to sú 2-3%. Čiže 100% nejakého materiálu. Máme 2-3%, ktoré sú je problém 2-3%. Takže ak to potom preklopíme do toho skládkovania a povieme si, že Slovensko naozaj ročne vyprodukuje 1 000 000 tón nerecyklovateľného odpadu, a na skládkach končí skoro podobné množstvo, alebo teda ak si odpočítame Zevo Košice, Zevo Bratislava a zvyšok ide na skládky, tak je to neuveriteľné. Slovensko napríklad za posledných 5-6 rokov navýšilo kapacity skládok o 11 miliónov kubických metrov. Ak sa pozrieme napríklad na zoznam skládok, tak boli obdobia, kedy sa tie skládky trošku ako keby znižoval tých počet, mali sme ich niekedy 100, 120, teraz to postupne klesalo, mali sme ich nejakých 60 a tiež sa rozlišujú na určité kategórie. Jasne. Ale keď zoberieme celý zoznam skládok a pozrieme sa na rok 24, tak to je také moje zistenie asi späť pár dní, tak v 24. sme mali 76 skládok a v 25. 80. A takto 74 a 86 skládok pribudlo. Čo je ad absurdum z pohľadu potreby znižovania skládok. Jasné, už to ide presne opačným smerom. A čo teda s tým? No, keď sú ľudia, ktorí, vy hovoríte o potrebe, že je to aj dôležité mať buď teda môžeme to nazvať elektrárne na odpad, alebo teda spalovne, tak vy hovoríte, že toto je jedna cesta. Existuje nejaká druhá cesta? Takto. Skládky stále, a to tak aj hovoríme, že by som nebol úplný, že zástanca, že všetko poďme spáliť. Nie. Je určite niečo pravdy aj na tom, že nadkapacita, ktorá povedzme je vybudovaná v zahraničí, bo tí ochranári častokrát hovoria, že Nemecko alebo Dánsko, že má viac spaľovní ako odpadu a že musia dovážať odpad a toto nechceme. No samozrejme, že tá nadkapacita tu nie je žiaduca a ani regulácia a v podstate ani Európska únia to nepodporuje. Čiže pár zariadení by tu malo vzniknúť. Otázka, či v každom krajskom meste. To je otázka. Hej. A čo sa týka tých skládok, skutočne musíme ísť opačným smerom a jediné riešenie, čo napríklad vidíme aj v Českej republike, je zvyšovanie poplatkov za skládkovanie. Slovensko má, dá sa povedať, asi najnižšie poplatky za skládkovanie, tie zákonné v celej Európe. Čiže nám sa stále oplatí nejako vylobovať a povedzme hejtovať tie zariadenia, pretože skládka je istota, skládka je za kopcom, skládka tam už bola, skládka nikomu nevadí a pre tú samosprávu je to najlacnejšie riešenie. Častokrát sa ma napríklad v Košiciach pýtajú, že prečo my platíme v Košiciach viac alebo v Bratislave za odpad ako povedzme v nejakých blízkych okresných mestách, ktoré odpad skládkujú. No lebo tu sa ten odpad nezakopáva do zeme. Hej. To Zevo má určité náklady na prevádzku. Ak by tá regulácia, povedzme, z pohľadu dodávky tepla bola lepšie vyjednaná, aj z pohľadu teplárenstva, tak to, čo vidíme v Brne, vo Viedni alebo v Dánsku, že teda mesta, ktoré majú Zeva, majú lacnejšie vykurovanie, by sa dalo kľudne ako keby preklopiť aj u nás. Hej. Čiže cieľom, alebo teda čo by veľmi pomohlo tomu skládkovaniu je v prvom rade zvýšiť poplatky. Ak tá skládka bude drahšia ako energetické zhodnocovanie, to, čo vidíme v Čechách, tie projekty sa rozbehnú automaticky. Potom pôjdeme možno, že naproti aj nejakým riešeniam, predpokladám. Áno, a súvisí to aj s tou recykláciou, pretože tiež veľký mýtus v rámci týchto zariadení, že Zevo ide proti recyklácii. No Zevo nejde proti recyklácii, vidíme to na tých štatistikách v zahraničí a nikdy sa nepotvrdilo, že povedzme to Zevo nejakým spôsobom znižuje objem recyklácie. Treba povedať, že skutočne to triedenie a recyklácia je na prvom mieste, ale má určité technické limity. Hej, my nedokážeme povedzme zrecyklovať v dnešnej dobe 80% odpadu. Vieme ho vytriediť. Hej? Toto sú príklady, kde ho vieme vytriediť. Ale krajiny ako Nemecko, ktoré má vybudovaných
100 zariadení už dnes plní recyklačné ciele a recykluje 68% odpadu. Čiže nie je pravda, že by to ZEVO proste nejakým spôsobom mohlo vplývať na recykláciu, ale samozrejme nie je tu žiaduca nadkapacita. Ako vidím, je to naozaj veľmi široká téma a vedeli by sme sa baviť ešte 2 hodiny. Mňa ešte zaujíma, a teda aj našich divákov a posluchačov, v know-how sa bavíme aj o kariére v daných oblastiach, tak kde sa vedia, alebo že ako sa vedia uplatniť možno, že ľudia v celom tomto sektore, lebo jediné čo, alebo tá väčšine ľudí asi napadne, že OK, ja nechcem byť smetiar, ale predpokladám, že medzi ľuďmi, ktorí teda fyzicky berú odpad a vami, tak medzi tým je asi ešte kopec ďalších iných profesí, ktoré môžu byť že super zaujímavé. Viete čo, takto, ja som, ako sme začali tú diskusiu, tú debatu, nikdy nepredpokladal, že k odpadom nejakú pričuchnem. Samozrejme, odpady... A nejak vám to zavoňalo. Odpady majú svoju arómu, ale pamätám si na okresnom úrade, keď som sa bavil s nejakým dlhoročným kolegom, ten sa dozvedel, že ideme odpadom a práve on rieši odpadové hospodárstvo, hovoril, že ak tomu raz pričuchneš, tak to je láska na celý život. Ďalšia vec, investori, ktorí investujú do toho segmentu, hovoria, že odpady je veľmi sexy téma. Je to pasívne aktívum, ktoré sa vyvíja bez nejakých ťažkých výkyvov. Tiež diskusia, povedzme, s tou opačnou stranou, že teda tvoríme menej odpadu. No nie. Sú štatistiky a ja stále poukazujem na to, že žiaľ, je to tak. Človek je jedinec, ktorý chce byť šťastný, ktorý proste, ak má dostatok financií, zvyšuje spotrebu a spotreba výrazným spôsobom vplýva na tvorbu odpadu. Čiže proste krajiny, kde máte najvyššie indexy šťastia, žiaľ, majú aj najväčšiu produkciu odpadov a cieľom teda tých krajín je ekologicky spracovať ten odpad. No a vrátim sa k tej otázke. Ja si myslím, že odpadové hospodárstvo je téma, ktorá tu bude s nami ešte rokuce a tá možnosť uplatnenia je tu obrovská. Tak ako ideme povedzme do tých do technologického rozvoja odpadového hospodárstva alebo do IT. Proste tie odpady sa digitalizujú a je potrebné ich digitalizovať. To znamená, že presne vedieť, kde koľko odpadu sa vytvorí. Zberová technika, zber odpadu sa digitalizuje, čiže ten záber tých profesí, ktoré sa vedia uplatniť v odpadovom hospodárstve je obrovský. Od bankárov, investorov, od technikov, strojárov, ekológov, stavbárov, projektantov. Ale keď máme možno, že mladý človek, ale nemusí byť mladý, v sebe to, že chcel by som robiť niečo, čo bude mať zmysel, možno, že pre budúcnosť planéty, tak asi je dosť na zváženie celý tento sektor. No to určite, akože zoberte si tak, že áno, je to aj o biznise, je to aj o tvorbe nejakých ziskov, ale tá legislatíva sa vyvíja aj v odpadom hospodárstve, tie firmy sa musia transformovať, musia byť zelenšie a ten cieľ je skutočne v tom odpadom hospodárstve zlepšovať to životné prostredie. Hej, čiže ak si odhľadneme od takej tej klasickej biznisovej stránky, kde proste sa riešia ceny, spracovanie, neviem čo, tak v finále je naozaj pomôcť tomu životnému prostrediu. Čiže na konci dňa každý človek, ktorý robí v odpadom hospodárstve, si môže povedať, že je ekológ a že je aktivista za zelenú zemegulu. Ďakujeme veľmi pekne. Držíme vám palce vo vašom cieli, teda zachrániť planetu. My sa pokúsime čo najviac striediť a čo najviac rozmýšľať a čerpať informácie z overených zdrojov, aby potom nevznikali rôzne mýty ohľadom tejto témy, aby sme vám to uľahčili a ďakujem, že ste boli. Rozprávali sme sa s Jánom Chovancom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za pozvanie.